Spal som celú noc, prvýkrát za posledný rok. Cítil som sa tak zvláštne oddychnutý. Dokonca ma ani nedeprimovalo svetlo nového dňa. Posadil som sa na posteli a rozmýšľal som, či sa mi celý včerajšok len neprisnil. Ale to bolo málo pravdepodobné. Ja sny nemávam. Ak to bolo skutočné, tak potom ju chcem znovu vidieť. A chcem zistiť, čo je to za miesto a kto je ona. Val. Páčilo sa mi to meno. Keď ho vyslovila, ako by si pri písmenku V zahryzla do spodnej pery. Bolo to nesmierne príťažlivé. A stále sa usmievala. Jej jamka v líci ma mátala. Jednoducho ma zaujala. Obliekol som sa, obul, napil, jesť som nechcel. Nikdy som nebýval ráno hladný. Vydal som sa po rovnakej ceste ulicami mesta ako včera. Akurát za dňa. Všetko mi pripadalo také čudne cudzie. Len to miesto mi prišlo známe. Žiarilo a priťahovalo pohľad všetkých, čo šli okolo. Postavil som sa pred výklad. Na červenom podstavci trónili knihy. Veľa kníh, nových aj starých. Okolo nich boli čajové šálky, vrecúška so sypaným čajom, vodné fajky a čokoláda. Rôzne druhy praliniek, čokoládových tabuliek tej najlepšej čokolády. Pomedzi to sa tiahli kusy látok všetkých farieb. Z vrchu viseli na špagátikoch rôzne ozdôbky. Všimol som si vtáčikov, kvety a malé červené vrecúška. Bolo to tak bláznivé a tak preplnené, no zároveň to pôsobilo harmonicky a príjemne. Nápis nad výkladom hlásal Lia Fail. Nerozumel som mu, nevedel som, či to bolo meno alebo niečo iné. Okolo mňa sa tlačili ľudia, hlavne deti, aby videli, čo je v tom žiarivom výklade. Dvere boli otvorené. V nose ma pošteklila známa vôňa čokolády, tentokrát zmiešaná ešte s nejakou inou, neznámou vôňou. Zastal som vo dverách a obzeral sa. Na stenách pribudli poličky plné rôznych kníh, ktoré vyzerali, ako by tam boli uložené len náhodne. Pomedzi ne vykúkali šálky, misky a taniere. Hneď pri dverách stal starý vešiak na kabáty a vedľa neho stoja nadážniky. Na púte boli vyložené rôzne dobroty, sušienky a lízanky. Vedľa bol presklený pult s pralinkami rôznych tvarov, farieb a chutí. Na policiach za pultom boli veľké nádoby plné sypaných čajov a rôznych cukríkov. A pri púte, za pokladňou, stála ona a usmievala sa na malé ryšavé dievčatko. To sú fazulky každej chuti. Úplne každej? Tak ako v Harry Potterovi? Dievčatko bolo očividne uchvátené, ale nechcelo tomu veriť. Úplne každej. Chceš si to vyskúšať? Povedala Val s úsmevom a žmurkla na dievčatko. Áno, malička akoby čakala na túto otázku. Zdvihla sa na špičky a načahovala rúčky do podávanej dózy. Vytiahla bombónik žiarivo modrej farby a dala si ho do úst. Chvíľku prežúvala a potom ju striaslo. Fuj, veď to je ako zubná pasta, povedala znechutene, no očká jej žiarili. Vravela som, že sú každej chuti, povedala Val vážne. A koľko stoja? Spýtalo sa dievčatko a vyťahovalo z malinkej kabelky ešte menšiu peňaženku, na ktorej boli mačiatka. Si moja prvá zákazníčka, tak vieš čo? Dám ti ich plné vrecúško úplne zadarmo, ale musíš mi niečo slúbiť. Dievčatko vyvolovalo oči, ako by tomu nemohla uveriť. Čo? Prídeš vo štvrtok sem, do Lia Fail, a privedieš kamarátky a kamarátov. Bude tu také malé posedenie pre deti. Urobíš to pre mňa? Jasné, odvetilo dievčatko s úsmevom. Tak, sme dohodnuté. Tu máš svoje vrecúško. Val jej podala červené vrecúško so žltými bodkami, previazané modrou stuhou, veľké ako moja pesť. Ďakujem, zvísklo dievčatko a už ho nebolo. Prebehlo okolo mňa von z dverí, kde ju okamžite obklopila skupinka ostatných detí, aby videli, čo priniesla. Opäť váhaš? Ty asi naozaj neplýtvaš krokmi, začul som. Val sa teraz pozerala na mňa a usmievala sa. Rozkošná jamka bola presne na tom istom mieste.